Súťažiaca Jana z Bratislavy. 8 polovíc. Jana? To by malo byť 4. 4. Presne. Kalkulačka v hlave, neuveriteľná. Valcuje svojich súperov. Žeby Londýn? Žeby Londýn je správna odpoveď. Držte palce najúspešnejšej ženskej hráčke. Ako sa ti zatiaľ s nami hrá? Zatiaľ veľmi dobre. V histórii našej relácie. Je to taký tréning pre zlepšenie výkonov na súťažiach. Dá sa povedať. Riskuj. Dnes o 15.50 na Jojke.